Takže čaute ľudia, vítajte pri 4. informačke parte 2. Zhrňujem to, ako viete, znova rýchlo. V parte 1 som spomínala, že budem chcieť mať nový YouTube channel, ktorý aj bude mať nový. Takže budem mať informačku číslo 5, keď vydám nový YouTube channel a budem tam pridávať tagy, informačky a aj tie tutoriály, to uvidíte. A na tento YouTube channel pridám informačku číslo 5 a o tej sa dozviete, ako sa voláte, pre Boha. Ako sa volám na tej YouTubeovej novej YouTube channel, ako sa budem volať, teda ako sa budem volať, aktuálne čo budem natáčať a potom dám do popisku videa link, takže môžete ma potom odoberať, kľudne budem len rada. Takže ten nový YouTube channel, ktorý budem mať dneska alebo zajtra, ktorý si vytvorím, bude hlavne o make-upe, ako som už hovorila, a možno by som robila aj tie vlogy, ale nie je to isté. To by som zase ešte by som potom chcela robiť skôr možno Skype volanie. Hej, ale tak to fakt nie je isté. No, každopádne späť k veci. Na tej YouTubeovej na YouTubeovom novom channeli, ktorý budem mať, by som chcela skôr vyvíjať viacej do tých iných stránok než Minecraft. Lebo ako ste viete všetci, YouTube je založený z 90% Minecraft a tie skôr také strieľačky a tak ďalej, ale skôr Minecraft. A 10% je iné veci. Takže ja by som chcela tým 10% pomôcť a rozviť to ešte ďalej a ďalej. Takže preto si chcem robiť nový YouTube channel. Na tento konkrétny YouTube channel, ktorý mám ešte stále, bude stále aktívny, nebojte sa, môžete mi tam kľudne písať komenty, môžete sa ma aj pýtať na nové veci a tých odoberateľov, ktorých odoberám, budem odoberať aj na novom YouTubeovom channeli. Takže neviem, či som to spomínala v parte 1, ale budem mať Facebookovú stránku, ktorá ešte neviem síce, jak sa bude volať, lebo ešte neviem, jak sa bude volať ten nový YouTube channel, takže to časom sa dozviem. Budem veľmi rada, ak mi dáte najavo v komentároch, či sa vám to bude páčiť alebo nie. Ak by ste fakt chceli, že by som pridávala let's play na tento účet z Minecraftu, kľudne môžem, nie je to problém, ale nerobila by som to pravidelne. Takže len to. A budem rada, ak mi dáte ten odber, aj like, aj koment v tom ďalšom channeli. Budem strašne rada. A ešte som chcela rýchlo zhrniem, vždy, keď presiahnem nejaký ten limit tých odberov, spravím channel. Čo hovorím? Challenge. Takže vždy, keď napríklad presiahnem 10 alebo 50 a 100, 10, 50, 100 a tak ďalej, čo až pochybujem,
ale aspoň tých 10 a 50, tak budem robiť challenge. Takže napríklad namalovať sa bez zrkadla, jesť lyžičku škorice alebo proste takéto. Takže budem rada, ak mi dáte like, bude ešte informačka číslo 5 a tam sa dozviete teda viac tých vecí. Tak sa teda majte, lajkujte, komentujte a žite dobre a užívajte si prázdnin. Tak, ahojte.